Kto vie vyriešiť tento problém? Pred 2000 rokmi Boží syn Ježiš Kristus navštívil Jericho. Ježiš Kristus navštívil túto zem. Nikto ho nepozval, sám sa rozhodol prísť na túto zem. Keď Ježiš prišiel do Jericha, nikto ho tam nepozval, ale prišiel sám, z vlastnej vôle. Ježiš prišiel pred 2000 rokmi nie na dovolenku, ale preto, aby sa stotožnil s trpiacim ľudstvom. Keď som mal 17, po korejskej vojne som dostal ťažkú TBC. Rodičia ma vzali k lekárom. Tí zistili veľkú dutinu v pravom plúcnom laloku a TBC v ľavom plúci. Lekári pokrútili hlavami a povedali, že ma nemôžu operovať. Vaša tuberkulóza je príliš pokročilá. Povedali, že s ich medicínou mi nemôžu pomôcť. Lekár povedal, je mi to ľúto. Povedal, choďte domov, jedzte, čo chcete a stretnite sa s priateľmi, ktorých chcete vidieť, lebo na tomto svete nemáte veľa času. Hovoria nám, že máme 3, maximálne 6 mesiacov života. Keď som počul toto ultimátum, celý svet sa mi točil pred očami a bol som ako omráčený. V tomto stave som sa vrátil domov. Vzal som si 3-mesačný kalendár. Potom som si lahol na korejskú podlahu a čakal som na smrť. Narodil som sa a vyrastal ako budhista. Bol som veľmi oddaný budhista. Môj otec bol budhistický filozof. Každý deň sme kľačali a odriekali mantry, až kým som sa necítil desivo. Ale postihla ma tuberkulóza a bol som zúfalý. Povedal som, ó, Budha, som tvoj verný žiak. Príď a pomôž mi. Umieram, dusím sa, sotva dýcham, neustále vykašliavam krv. Príď a pomôž mi. Bol som plný strachu. Povedal som, že som bol verný budhista. Prečo by som sa mal báť smrti? Modlil som sa, plakal, kľačal pred Budhom. Ale odpoveď neprišla. Nakoniec som bol zúfalý. Povedal som, Budha, si na dovolenke, máš voľno, nepracuješ? Ako to, že ma nepočuješ? Áno, bol som v Jerichu. Celý môj život bol v Jerichu. Bol som v zajatí chorôb a chudoby. Boli sme takí chudobní, že ma rodičia nemohli vziať k lekárovi. Bolo to po vojne. Žili sme z ruky do úst. Bolo ťažké prežiť. Zo zúfalstva som raz povedal, Bože, ak existuješ, pomôž mi, prosím. Nechcem zomrieť. Som príliš mladý na smrť. Mám 17 rokov. Ak existuje živý Boh, ak by si zostúpil, dotkol sa ma a dal mi život, dal by som ti zvyšok života a šíril by som po svete zvesť o tvojom úžasnom diele. Vďaka tej modlitbe tu dnes večer stojím pred vami. Pár dní po modlitbe ma navštívila jedna stredoškoláčka. Išla zo školy domov, ale robila domáce návštevy. Keďže moja chatrč bola otvorená, vošla dnu a vidiac môj stav, začala hovoriť o Ježišovi. Povedal som, nie, som budhista. Nie som pripravený zmeniť vieru na smrteľnej posteli.
prosím, odíďte. Ale ona povedala, nie, nie, nie. Povedala, nekážem náboženstvo, kážem o Božom synovi. Toto nie je náboženstvo. Boží syn prišiel pred 2000 rokmi pomôcť ľuďom ako ty. Povedal som, nie, nie, nie. Odíďte odtiaľto. Vysvetlila mi všetko o Ježišovi a pláne spásy. Odišla. Na druhý deň prišla opäť s úsmevom žiariacim ako slnko. Spýtala sa, ako sa máš? Povedala, Ježiš Kristus sa ťa dotýka. Príjmi Ježiša. A hovorila o Ježišovi. O nie, nie, nie. Odíďte. Na tretí deň sa vrátila znova. Na štvrtý deň prišla opäť. Na piatý deň prišla znova. Stále prichádzala. A ja som bol vo svojom duchu veľmi podráždený. Jedného dňa som naozaj vybuchol. Povedal som, odíďte odtiaľto. Keď otvorím ústa, výjdu milióny baktérií tuberkulózy. Mohli by ste zomrieť. Povedala, nebojím sa smrti. Dodala, Ježiš je moja ochrana. Ale ja som povedal, Ježišu, nie Ježišu, odíď odtiaľto. Kľakla si a začala sa modliť za moju dušu. Videl som, ako jej slzy stekajú po lícach. Slzy, slzy, slzy. A keď som videl tie slzy, moje srdce sa zlomilo. Títo kresťania majú lásku. Budhista. Nikto ma neprišiel navštíviť. Nikto za mnou neplakal. Ale toto dievča nie je moja snúbenica. Nie je jednou z mojich príbuzných. Prečo by mala plakať pre mňa? Tá slza hovorila výrečnejšie než slová. Povedal som, pani, pani, neplačte. Stanem sa pre vás kresťanom. Zdvihla ruku a zvolala aleluja. Dala mi Bibliu a povedala, čítajte toto. Nájdete slovo života. Keď som otvoril Genesis, vzala mi Bibliu. Ste príliš chorí na zjavenie. Mala pravdu. Tak odkiaľ mám čítať? Otvorila nový zákon, Evanjelium podľa Matúša. A ona povedala, čítaj z Matúša. Tak som otvoril Matúša. Abraham splodil Izáka. Izák splodil Jakuba. Jakub splodil Júdu. Júda splodil. Spýtal som sa, je toto Biblia? Všetko je to o plodení. A ja umieram. Toto ma ešte viac deprimuje. Spýtala sa, vadí ti, že sa ryby rodia? Videl som, že sa narodili a jedia meso. Povedala, Biblia má veľa kostí. Vidíš narodenie a jedenie mesa. Tie jednoduché slová ma zachránili. Povedal som, to je pravda. Presne tak. Tak som začal čítať Bibliu. Čakal som hlbokú teóriu ako v budhizme. Ale Biblia bola iná. Žasol som, lebo som bol pohan. Prvýkrát v živote som čítal Bibliu. Biblia hovorila len o Ježišovi Kristovi. Ježiš, ktorý odpúšťal hriechy. Ježiš, ktorý vyháňal démonov. Ježiš, ktorý uzdravoval chorých. Ježiš, ktorý kriesil mŕtvych. Ježiš, ktorý krmil hladných. Ježiš, ktorý dával nádej zúfalým. Bol som ohromený. Môže to byť pravda? Kto je tento človek? Robí zázraky a je taký skutočný. Budhizmus je len logika a teória. Ale on nie je len teória a logika. Je praktický a pragmatický. Povedal som, toto nie je náboženstvo. Keby žil dnes, bola by nádej. Lekári ma odpísali. Rodina to vzdala. Priatelia to vzdali. Ja sám som to vzdal. Ale on robí zázraky. Potrebujem takého človeka. Nepotrebujem náboženstvo. Potrebujem modernú vedu. Potreboval som takého človeka. Bol som hlboko dojatý.
Keď som ho videl visieť na kríži, prelievajúc krv za mňa, zlomilo ma to. Kľakol som si pred Ježiša. Nevedel som, ako sa modliť, lebo som nikdy nebol v kostole. V ten deň ma Ježiš navštívil. Povedal som: Ježišu, ak si naozaj Boží syn, dotkni sa ma. Dám ti zvyšok svojho života. Zrazu ma zasiahol silný pocit v žalúdku. Bál som sa, že budem zvracať krv, lebo sa mi pohlo v črevách. Ale tento raz to nebola krv. Teplo sa mi rozlialo v žalúdku a šírilo sa mi po hrudi. Prešlo mi to do hlavy a úplne ma to upokojilo. Hlboký pokoj. Pri meditácii s otcom som občas cítil Budhov pokoj. Ale bol veľmi krehký. Keď som vstal a mal problém, pokoj zmizol. Tento raz to však nebol ľudský pokoj. Prišiel nadprirodzený pokoj a ovládol ma. Cítil som sa nesmierne pokojne. Zaplavila ma veľká radosť. Vyskočil som a chcel spievať, no nepoznal som žiadnu kresťanskú pieseň. Povedal som si: niečo sa stalo. Páni, niečo sa stalo. Úžasné, niečo sa stalo. Kričal som od radosti. Neskôr v Amerike spievali moju pieseň. Niečo sa stalo a teraz to viem. Dotklo sa ma to a uzdravilo. Áno, niečo sa stalo. Dotklo sa ma to a naplnila ma radosť. Stále som mal horúčku. Vykašľiaval som krv. Cítil som bolesť v celom tele. No v mysli som počul tichý hlas. Prekonáš túto chorobu. Nezomrieš, budeš žiť. Staneš sa mojim služobníkom. Pôjdeš do celého sveta kázať evanjelium Ježiša Krista. Počul som ten tichý hlas vo svojej duši. Bol som nesmierne šťastný. Od tej chvíle som hltal Bibliu. Nerozumel som jej významu. No každý verš pulzoval životom. A nemohol som čítať viac než 5 veršov, lebo som bol prešťastný. Musel som si oddýchnuť, aby som mohol pokračovať, lebo každý verš Biblie pulzoval Kristovým životom. Potom ma horúčka postupne opustila. A znova som dostal chuť do jedla. Zjedol som všetko, čo sa dalo. Začal som naberať silu. Prešli 3 mesiace a ja som stále žil. Po 6 mesiacoch som bol ešte silnejší. A po roku som vstal zo smrteľnej postele. Odvtedy až dodnes. Už 43 rokov som pastorom zboru. Som pastorom už 40 rokov. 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 Som pastorom už 40 rokov.